volejbalový oddiel HIT Trnava vznikol v roku 2001. V súčasnosti trénuje vo volejbalovej akadémii okolo 200 detí od 8 rokov. Družstva dievčat máme vo všetkých 9 kategóriách. Baby volejbal, mini volejbal, midi volejbal, mladšie žiačky, staršie žiačky, kadetky, juniorky, prvá liga žien, ako aj extra liga žien. O výchovu talentov sa stará 14 kvalifikovaných trénerov. Na strednej športovej škole Jozefa Herdu je už 6 rokov študijný program pre dievčatá, ktorý spája štúdium na strednej škole a športovú prípravu. Po jeho skončení môžu pokračovať v štúdiu na trnavských univerzitách. V lete dievčatá hrajú plážový volejbal v Hit Beach Clube. V klube sme si svoj pomocne postavili Centrum plážových športov v Trnave, kde je 5 pieskových a 1 trávnaté ihrisko. V roku 2024 nám udelil prezident Slovenskej volejbalovej federácie cenu prezidenta za mimoriadny prínos pri rozvoji a propagácii volejbalu na Slovensku, ako aj za systematickú starostlivosť o volejbalovú mládež počas dlhodobého, úspešného účinkovania vo všetkých volejbalových súťažiach. Od sezóny 2024-2025 pripravujeme skupinu ročníka 2011 na trojročný program s profesionálnym trénerom s cieľom vychovania vrcholových športovcov, no najmä dobrých mladých ľudí. Súčasťou programu bude kondičná, mentálna i teoretická príprava, ako aj regenerácia. Na našu činnosť a podmienky, ktoré vytvárame, preto hľadáme finančné zdroje, o ktoré sa uchádzame z NIKE Fondu pre budúcnosť športu. Aby naše deti mohli zažiť pocit víťazstiev, priateľstiev a boli pripravené nielen na športový život.